Pred najslavnejším slovenským derby je tu opäť názor experta. Na tehelné pole zavítal bývalý československý i slovenský reprezentant, prvý Slovák, ktorý si v ére samostatnosti zahral v talianskej sérii A a za Slovan vo vyše 100 zápasoch Miloš Glonek. Jednak pre divákov a pre samotných hráčov je to sviatok. Asi je to momentálne to najväčšie derby, aj keď za naše doby bolo snáď trošku väčšie derby s Interom, to už asi nebude. Takže myslím si, že je to sviatok pre všetkých. Myslím si, že to bude úplne iný zápas. Jednak Trnava sa odtedy výrazne posilnila a takisto aj myslím si, že Slovan, tá liga bola rozhodnutá. Slovan teraz prehral v Dunajskej Strede. Myslím si, že sa bude chcieť nejakým spôsobom rehabilitovať a bude to úplne iný zápas. Ancona, za ktorú ste hrávali, teraz už prakticky nefunguje. Aké informácie nám viete poskytnúť z tohto vášho bývalého pôsobiska a v podstate čo sa stalo? Tak neviem, čo sa stalo, nejaké informácie nemám a neudržávam tam nejaký kontakt, pretože sa tam všetko pomenilo. Iba som počul, že vtedajší majiteľ a prezident mal iné problémy a skončil niekde inde a potom to išlo všetko dolu vodu. Tak rozdiel bol obrovský oproti vtedajšej teda Československej lige a Talianskej lige, kde vlastne v tej dobe AC Milano kráľovalo ako všetky tie talianské mužstva, takže bol to obrovský rozdiel. Čomu sa Miloš Glonek v súčasnosti venuje, pretože v rámci futbalového prostredia ste tak trošku vymysli, dá sa povedať? Som advokát a venujem sa právu vlastne. Si povedali, že predpokladáte, že tento raz to bude iné derby ako pri tom otvorení nového tehelného pola. Tak aký priebeh zápasu možno očakávate a samozrejme aj výsledok ma zaujíma. Tak predpokladám, že Trnava sa určite nepríde hrať otvorený futbal, že príde zabezpečené obrany a bude sa snažiť o rýchle breaky a Slovan samozrejme doma bude chcieť vyhrať a myslím si, že aj vyhrá a to 3-1 alebo 3-0.